Takže čo ti ľudia, vás vítam po nové video z Bloxford. Dneska si vymastrojem úplne naplno raket. A zároveň vlastne skončil toto video. A potom pôjdem zase vymastrovať shop, potom spin, spring, smoke a spike. Zdá sa mi, že aj zo smoke, no a ešte bomb. A zdá sa mi, že zo smoke a bomb som už hral, že to bude trocha ľahšie, než by som to robil celé od znova. Boom. Sme stali 50. Rocket Crash. OK. Pekná animácia. Myslím si, potom až mohol by som sa presunúť na iný server a ísť na Fishman Lorda, pretože ten mi minule dal dosť mastery. Mohol by som sa tak leveliť, potom by som mohol ísť teoreticky na fontánu, tam na tých pár dementov. No každopádne uvidím. Dobre. Teraz už len dúfať, že tam bude. Nech tam je. Zapnem si auru. Yes, je tu. Poď sem. On sa sekol pod stoličkou. To môžem využiť. Au. Tomu už nič neuberám. Jalajs. OK, vyslovodím ťa odtiaľ. Alebo aj nie. Počkaj, ja ťa odtiaľ vyslovodím. Jau. Zato ma nemusíš treskať, že ho chcem vyslobodiť. Jau. More. Už je v second forme. Ukáž svoje životíky. Za chvíľku asi zomriem. No pekne si tam lahni, uplatím nožičky. Ale v 3/4, alebo v polke, alebo nejak tak, že to dám, že sa tam dostať, kým sa nerespawne. Rýchlo. Prechto to boom. Tak, niečo mu musím ubrať, aby sa nerespawnoval. Dúfam, že sa nerespawnoval. Nie, je stále v second forme. A už je iba na troška životov. Takže ešte ho párkrát hitnem takto. Ukáž, koľko máš. Už len troška. Zase ma zabil, ale toho už dorazím. Poď. Rýchlo. Poď. Nech sa nerozprávne, lebo to
fakt znova nechcem robiť. Párkrát hitnem týmto. Dobre, už len raket. A bum. Bum. Yes. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mastery. To není zlé. Teraz mi dala tak 6 alebo 5. To bude mať, no, to by som mal mať za chvíľku. A potom pôjdem na ďalší fruit. Jop. Môžem dúfať, že tam bude ďalší Fishman Lord. Vlastne, toto je iba Trident. Tak získam Dragon Trident. To získam iba z bossov v second scene. Prosím, nech tu nikto není. Teda nech tu je Fishman Lord. Nech tu není ten... No jasné, že tu je hráč. Čo tu ty robíš? Jauajs. Fishman Lord. Aspoň mi pomôže celkom. Ale vypadá to tak, že mi ho skôr vyžere. Ako pomôže. Chodíme preč. Chodíme preč. Teku. Stan. Basento. Prečo tam je ten druhý hráč? Underwater City. Wow! Teba som si ani nevšimol. Second form. Poď na to. Znič ho. Prečo som ja tu nechal s ním? Otoč na ňo, nie na mňa. Nie na mňa. Vím, že ten hráč ho tiež nemá. Ukáž, spávam sa tiež. No, už sem ide. Poď si, Fishman Lord. Poď sem. Dobre. Dobre. Fajn. Master 62, OK. Potrebujem 75, aby som mohol letieť. Fúha. Každopádne už mám všetky movy, s ktorými vlastne damageujem. Vlastne
Fontána by mala byť hneď tu, a len sa tam musím dostať rýchlo. Kde je moja loď? Tu je moja loď. Fú, ale neviem, kde je čo. Tu je Ice Village, takže tam by to malo byť. To ja poznám. To bude trvať ešte dlho. Oh my god. Kde idem? Á, je to tma. Jo, už to vidím. Keď z neho som dostal 5, z týchto by som mohol, dvoch zabijem, budem mať 70. A potom tak ešte dvoch a budem mať 75 a budem môcť ísť na niečo nové. Aspoň títo sú v otvorenom priestore, takže na nich budem môcť útočiť aj airstrikeom, aj všetkým. Bum! Airstrike! Bum! No poď sem. Taká je taktika ako pri Fishman Lordovi. Teraz ja. OK. A bum. Fast. Ajajajajajajajajaj. To podľa mňa nebude stačiť. Skúsim zabiť Frankieho, ale ten je ináčí level. Až moc veľký. Ale tak, vyskúšať to môžem. Nemôžem sa k nemu priblížiť. Prečo si to spievam? Nemám energiu. Nie. Oj. To ma bude stať ešte veľa. Mohol by som pre ňom spraviť tú istú taktiku ako pri pri Fishman Lordovi. Myslím si, že on má tiež raket. Nie. Prečo? No je to tak, že nebudeme robiť lietanie, pretože to je moc zbytočné. Takže
teraz by som sa s vami odtočil a čus.